Ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu pôjdeme vyliezť na túto horu. Potrebujem si tu, počkaj, tak to je, kamo, čus, ty čo tu robíš? Ty ideš tiež? Na horu? Chcem sa tu Kurtovú skalu. Tu je pár vrchov, akože. Ja už som sa trošku pripravil, ja už tu mám akože oblečenie. Hej, ale poď za mnou, ja poznám takú cestu dobrú, ja už som tu párkrát liezol. Poď tu za mnou. Ja poznám cesty. Toto je moc strmé. Tam tým kopcom, tam to až nie je také strmé. Tam hore, potom vidíme. OK. Ja som sa najviac dostal do tej zimnej časti, tam už som to nezvládol. Ty môžeš potom takto skákať aj na stromy. Toto dobre pomôže. OK. Tuto to môžeme takto na pohodu vyskakať. No. Teraz tu. A takto po stromoch. Na pohodu. A čo dojde, že prepadneme s tým dostanom, tak? Hej, ale musíš si dávať pozor. Poď sem. Nie, sem na tento strom poď. Stadiaľ môžeš vyskočiť. Musíš si potom dávať pozor a môžu tu byť aj také prasklinaté cesty, čo nám iba zaruší smrť. Takže ja sem nám takto pomôžem. A ja to mám. Nice. Toto musíme takto vyskočiť. Toto vylezeme a tu dáme takto pomocnú palíčku. A potom keď spadneš z veľkej výšky, si môžeš dať aj damage. Počkaj, toto je o trošku vyššie. Tu vyskočíme. Bum, bum, bum. No tak. Teraz tam, kde sú stromy, tak tam je to vyhrané proste. Tu? Vidím tak, to je inak. Ciek. Choď po tých stromoch proste. Ja už som tu hore. Tu, pozri. Tuto. Nechod, tam nie. Aha, ty sa snažíš nájsť cestu? No, snažíme sa. Aha, tak poď tadiaľ, chod tadiaľ. Idem ťa zachrániť. Ja už som techoskop. No poď. Aha, tu poď, tak. Ja to tu miniem, lebo ja zarobím si. Tak. Poď tu potom. Tu hore. Choď po tých tyčkách. Tam na strom vylez. OK. A poď. Tu. Tak. Teraz na strom a už sme tu. Tak. Už za chvíľu to budú... Doriti. A to dáš. Tak. Tu teraz pripevním takúto vec. Doriti. To som asi posral. Nie. Jau. Ty kokos. Ja to urobím tak, že ja tam dám toto. Ja to nemám. Musíš kliknúť na to. Na túto vec. Ono ťa to pritiahne. A potom chod na henten. Áno, a pusti sa. Keď na to klikneš. Ja si dám ešte bundu. A taďal to hore. Ale mám bundu. To stojí až 1500. Tak, tuto hore po stromoch. Tu už, keď si všimneš, tak už začínajú byť zasnežené trošku. Jaj.
No, dobre. Stromy sú dosnežené, ale to nemusia, a to nie je žiadny sneh. Neboj sa, ešte toho tu bude dosť. Ale som sa dostal skoro na 1000 tých studs. Ty vole. Tuto sa to dá. Tu. No dobre, pomohol som ti. Čakaj. To tu vylezem. Dobre, nevylezem, musím si pomôcť. Toto stojí len $5. Takže... Ej. Tam ti potom dám takú radu, že keď chceš použiť... ja tu neviem vyskočiť. Keď chceš použiť tieto... tie tyčky. Tu tak je nejaká jama. No, tam neskač, tam umreš. Alebo sa nedostaneš preč. A na sneh nemôžeš pokladať tieto tyčky. Proste to nejde, ukazuje ti to tak červene. Iba na ľad. Takže tu už nám to obmedzili. Iba na ľad môžeš pokladať. Potom, keď začneš umierať, tak si asi vrihni. Lebo tu je už fakt malá teplota. No, tu sa môžeme zohriať. Môžem cheeseburger? On má voice chat. Dobre, poďme. Vlajku nepokladaj, to ti dá peniaze a teleportuje ťa to úplne dole. Poď tuto. Po ľadu. Hup, hup. Dávaj pozor na tie diery. Ja idem vždy na ľad. Ma to nechce spadnúť. Tak musím stať. Ty kokos, tak toto je asi najvyššie, čo som sa zatiaľ dostal. Ja už tam dole ani nevidím. No, nie. A není ani taká zima. Už iba kebyže je to tu také kľudné. To sú nejaké kvietky. To musia byť asi také vzácne. Nič robia. Omrznem. Ty tu asi umreš. No, umrem. Oni mám bundy. Stojí 1500, to si našetríš za chvíľu. A používajko a... Poď sem do typkového stanu. Ale ja neviem, jak sa tam dostať. Tu rýchlo. Polož vlajku na ľad. Na ľad polož vlajku, nech ťa to teleportne. Predtým, než umreš. Nemôžu položiť. Na ľad. To nejde položiť. Musíš ti tam ukazovať zelené. Neviem to proste položiť. Do stredu ľadu. Na toto musíš dať. Nejde. Skúšal som. Si umrel? Hej. Dalo ti to peniaze? $0. Do riti. Ja mám ešte bundu, takže ja sa dostanem ďalej. Ja to vylezem, ja to vyhrám. Kúpim to campfire, kúpim asi. 3 campfire som si kúpil. To je moc vysoko. Môžem to položiť. Sam to takto. Dám tam ešte jeden tento. Tak, ja lezem hore. Tak. Ja sa furt dostávam vyššie a vyššie. Raz jedného dňa sa ti to podarí vyliesť hore. Iba jedného dňa. Jedného dňa. Možno aj viacejkrát. Chápeš, keď si už kúpime tieto pánky, čo sú tam za niekoľko tisíc, tak to budeš mať väčší jump. Proste. Alebo ešte o 50% ti to dá preč full damage. Boli si robili parkour. Ty kokos, ja som tak vysoko, len ja neviem, že či mi vystačia veci. Prší. Je to lavina. Asi je. No ja som teraz ako keby tak v pasci. Ja tu nemám ľad, po ktorom môžem vyliť, alebo...
Neumreť hlavne. Čo? Typek má iné oči. Jaj. Dobre, ja to musím tu ukončiť. Som dole. 1000. Čo ti dáva? Kebyže sa kebyže si tam môžeš dať tú vlajku. Ja som na... Ja mrznem. Oh. A tu sú ešte také normálne bodky. A čo je toto? Dobre, skačme. Boosts your warm good for cold conch. Neviem, čo toto znamená. Dostávam 0 dôvodov. Ty musíš položiť tú vlajku. Ty musíš položiť vlajku nad 250 tých studs. A mne to nejde položiť tú vlajku. Aj kúkam dom. What? To proste nešlo. To je nejak zabugované. Dobre, ja som si kúpil topánky teraz. S ktorými o trochu vyššie. Koľko? 5% mi to dá viacej jumpu. To je dobre. Ešte musím kúpiť styky. Mám docela dosť, tak kúpim 35. Môžem? Môžem. Ešte kúpim winch. Mne teraz došlo, že ty keď si kúpiš ten hook za 25, tak ty si to môžeš položiť a urobiť taký, že slide proste na iný kameň, ale ja si kúpim tieto tu. Kúpim ich 10, lebo nechcem fakt... Aha, ja nemôžem. Mám 370, ja ich kúpim 7. Dobre. Si to tu trošku usporiadam, toto si dám... Mám 3 campfire, takže teraz už nezachnú. Nice. Ja si tu dám... Mám ešte 4 cheeseburgery. Wood fishing rod to vôbec nepotrebujem. Tak. A to je dobre. Ideme na to. Tak tu máme mapu. Saddle Canyon. Ukáž strašne nízka mapa, ideme. OK. Ty kokos, to je veľké. To je proste taká túra. Ideme na Kriváň, na pohodu. Po stromoch poznávam stromy. Žiť. No. Kadiaľ to teraz? Spadol. Teba ani nečakáš. Kde si? Tam. Tu som spadol dom. Poď tadiaľ to tuto. Takto po tejto ceste, čo je tu podo mnou. Tuto na ten strom a tu vyjdeš hore. Tak. Dobre, to môžem. Tuto už niekto aj využil tieto vecičky, takže nám to pomôže. Dosť. Ja viem. Tu. Kde si? Tu hore. Poď, tadiaľ to. Nevidím. Tu som. Poď, tu vylez na strom a tu sú také tie tyčky. Neviem si. Aj to viem s sebou. Nice, tak to je nice. To proste vyskočí. To je boha teraz tam. Počkaj, koľko je jeden... Ja chcem vedieť, že koľko je jeden stud metrov. Takže... Nie, jeden stud má je 1/4 metra. 1/4 metra. 45 cm. Počkaj, asi 28 cm to má. Ja nám to tu takto uľahším, áno. Uľahším. Ale sa type na tú podbuchu. Nie s nami ten borec. To my nechceme. My ideme... Ona ten buch. To je diera. Škoda, že tu nie je niečo, že punch. Borec to nevie ani vyskočiť a to sa blokuje. Tak a čo robíš? Taký gec. Už tam iba Nie. A to dáš? Tak ale neblokuj. Koľko čo robí? Dobre, no konečne. Ja by som sa od neho nejak odpojil a išiel úplne niekam preč. Ja si. Tu som hore. Tak, to je.
Jak sa tam niekto dostal? Vyskočil som na strom. Ja nechcem ísť s ním, takže ja by som úplne išiel, že takto sem preč. Od neho, tuto je taká dolina a asi to budeme musieť výsť takto. Neviem, či to nepôjde aj takto. Ja neviem, ja idem takouto cestou. Yes, boom. Počkaj, nie. To musím... Dávaj pozor, nech nespadneš. Lebo to by si padol pod 250 stud. Počkaj, takže 100 stud je 25 metrov. Takže my už sme viac ako 100 metrov. Nie, 90. Ja to tu jumpujem. Počkaj, skúsim toto tu jumpnúť. Yes. Mi to pomáha. Je to ten? Ten čo? Hej, ten salón. Pomáha. Ten cucaj. Dobre, ja už som sa tu takto dostal. Počkaj, ja sa pozriem, že či ťa A vy ste tam? Ja vás vidím. Come on. Kde mňa teraz? To čo robíš? Ja idem. Lesnivák, starý ujko. Ja nechápem, prečo ide s nami. Vy máte asi lepšiu cestu, ja tu ešte budem musieť ísť dole na chvíľu. Nic. Tam je lepšia cesta. To sa musíme dostať taďalto. Takže to zojdem dole. A ja už lezem hore. Dobre, ja som tu. Co sa nedostanem? Tuto hore sa musíme dostať. Zdechne o chvíľu. On zdechne? Hej, on zdechne, že to je very low. Aha, tak dúfam, že hej. Akože nie v realite, kamo nie som taký, že by som prijal niekomu smrť. Ale však otravuje nás v hre. No dobre, tak... to. Ešte 50 príde máme. Sme veľká skupina, tuto to musíme tam výsť. A teraz keby to boli tvoje fanúšikové, ne? Bro, ty kakas. Mám 2 odberateľov, tak neviem úplne. A 2 A tí 2 odberatelia sú z mojich 2 účtoch. Ježík Roblox a Ježík. No. Ale inak tie Minecraftové videá majú už 7 zhliadnutí. Ale žiadny odberateľ z nich. Ty kokos, jak som sa odpálil? Kamo, že kebyže máme úplne tie najlepšie veci, a že by sme urobili speedrun na túto. Tam padala vina, alebo snežil z toho. Ideme hore. Hej ho. Pozor. To radšej vyskočiť. Ja neviem, že či... Dobre. Tuto. Ty si to nevedel vyskočiť, aby som mi pomáhal. Počkaj. On ti pomôže. Vyskoč. Dobre, poďme hore. Jau. A ja umieram. Počkaj, tu si pomôžem. Ja umieram. Prečo umierame? Počkaj. Nechcem umierať. Však polož campfire. Na ten ľad polož campfire. Počkaj, ja ho položím. Tak. Veľký mraz tu je. Dobre, ja sa dohylujem. Ja tu mám burger. Nemám burger. Dobre, tak teplota stúpla a ja idem ďalej už. Ešte je to dosť vysoko. Ale toto zatiaľ není najvyššie, čo som sa dostal. Najvyššie som sa dostal... Podo mnou sa to tu prepadlo. A ty kokos. Ja som to videl. Ja som spadol. Dávaj si pozor, máš akože chvíľu čas, dokým to môžeš odísť. A touto cestou, tuto to je na pohodu, tu nič nepotrebujeme. Ja už zase zdochnám. Zdechnem. Rýchlo, flak. Položiť.
$300 som dostal. Koľko? 300. Ne, dobre. Ono ti to dá tuším menej ako polovicu. Hey, kid. Just to be in one. Okay, another thing. Počkaj. Skúsim toto vyskočiť. Nejde. Vyskočiť. Vyskočiť. A si kúpim burger. Alebo nejaká panička. To ti pomôže. 5 cheeseburgery kúpime. Ale chipsoch kúpime, to sú lacné. Nie, ja umieram. Mám ešte pár burger. Ale tu som ako keby tak v pasci, no. Ešte trochu fajrky. Yes. Čo to je, že ale ten energy, boxy, energy externe open. Sa dostávam vysoko. $700 má. Healujem. Ale ten campfire nám pomohol. Dosť vtedy. Teda mne. Ja sa tu asi môžem rozlúčiť. Bye. Idem spinke do červeného stanu. Mám extrémne veľa stats. Ja sa dohealujem. Tak a využijem nejaké tieto vinči. Vinči? Mám ťa v pinči. No, pritiahni ma. Yes. Asi už nemám naviac. Musím to tu položiť. Ty kokos, 1200 stúd som mal asi. Potom ti doporučujem ti potom kúpiť si buď topánky, alebo tu proste... No, ja už som si kúpil 5 cheeseburgery, 2 campfire, 5 chipsov. 6500 to Arctic jacket. A ja neviem, čo je hand warmer. Temporality boosts your warmth. Ja by som si to rád preložil. Good for cold condition. Tak ja kúpim 2-krát. Kúpim nejaké holky a jedno toto. Grants plus 50 movement speed. Plus 150 jump height and 300 heal dragon speed. Aha, že no, 105 Bloxy Energy. Mám kúpiť Bloxy Energy. Jo, to je mega. Skúsim jedno. Vyskúšam. Proste taste test. Ale ty skočíš a proste sa budeš na vrchol. 40 môžem? Ty môžeš len 45 vecí mať v inventári. No a ja by som ešte rád... Počkaj, tieto vinče nepotrebujem. Ja by som... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Takto. Jedlo. Tu kúpim jedlo. Ty máš tie campfiry, že? 4. 4, dobre. Tak ideme na túru. Mám dve nejaké tieto hand. WTF? Vôbec neviem, čo to je. Ja som to rozbalil. Počkaj, nehovor mi to, že to je niečo, po čom môžem skákať. Počkaj. Ja neviem. Tuto. Tu. Nesmieme zobrať žiadnych typkov s nami. Počkaj, kadeľ by to bolo najlepšie. Ja si tu dám tyčku. Jau. Tak a tadiaľ to poďme. Tuto si ty išiel do ryti, je noc. V noci býva väčšia zima. Ja som tu? Jeda. Ja už zdem, ale zdech. Nemá, ja už mu zdem. Ale tebe to veci nezobere, asi.
Nezober. No tak to je dobré. Ty kokos, aj mne už to ubralo. Môžem skočiť na zabica. Ja som spomalený. Dobre, dávam si respawn. Nezobere mi to žiadne veci? Nie, nezobralo. Ja si samozrejme dám na seba bodky a dám si aj puf. Budem musieť počkať do rána. Dobre, takže už sme tu. Vyjasňuje sa, si zarobil pár peňazí, som chytal rybky. Ja si dávam oblečko, dávam si topánky a ide sa na to. Už zapadá mesiac. Čo ešte? Počkáme chvíľu, dokým bude ráno, aby bolo teplejšie. Počkáme na teplo. Trošku sme sa pripravili, máme tu, ja tu mám 30 tyčiek, mám tu Bloxy Energy. Dobre, ideme už sa vyjasnil. Let's go! My nechceme, aby niekto išiel s nami, lebo je to dosť otravné. No a ja idem taďalto. Toto vidím. Nice, vyšiel som to, OK. Tu už to asi nevidím. Koľko stala tá bunda? Čo? Bunda? Koľko stala tá bunda? 1300 asi. Pomôž mi. Ti to tam nevyskáč. Poďme inou cestou, tuto sme v pasci ako keby. Tuto nad nami cesta, čo je, tá pôjde. Tuto na strom. A takto tu. Tak, už sme tu. Už za chvíľu ideme do tej kamenistej časti. Tak to bude dať vyskočiť asi. Si tam, ja neviem ani sem vyskočiť. A to mám o 5% väčší jump kvôli topánkam. Tuto by som takto vyskočil. Áno. Ja som to nevyskočil, ja viem cestičku. Asi. Ja by som vyšiel takto. Poďte ďalto. Jau som si ubral. Trošku. Ja som si zamol kotník od TV. Toto už skočím. Tak. Skočíš to? Tak, keď sa tam dostanem, to neslúšam. No. O, tu sú tyčky. Dobre. Shift lock. Mám shift lock, no. Ja mám šancu to vyskočiť, ja zdechnem. Ja ti to uľahčím. A co zdechnem do tým No kúkaš, ja zdechnem. Ty máš asi lagy, že? Nemám. Ja nie som noob. Ešte burka mám neprejde. FR, máme skiny ako noobovia. Dobre, nie, poď taďal to. Tuto ja už to tu mám poriešené. Toto som tu našiel. Čo si našiel? Takúto cestičku hore. Po No stĺpoch. ja som neviem, no dobrá cestička, ja som neviem vyskočiť. A tu je tiež cesta. Ono to akurát zmizlo. Tuto bol taký hak, tá tyčka. Ale to vyskočíš asi. Skús vyskočiť. Ja ti pomôžem, ja to vyskočím. Skoč. Ja toto viem vyskočiť, jau. Ja to viem vyskočiť. Kámo. No, nie, to je ten zmrt, ktorý nám robil zle. Toto je tento gec. Nie, ja mu nepomôžem ani za hovno. Nech si ide sám. Poď, to vidieš? Poď na ten strom vyskoč. To som chcel práve. Tuto takto a tu by si sa takto dostal. Poď. Týpek nám tu urobil cestu. Nie. No, takú cestu. Adi. Ja to tu obskočím. On nám tu týpek robil cestu, takže to je pohoda úplná. Ja viem, ja poznám túto cestičku.
Ja by som išiel tadiaľ, ja by som išiel tam kadiaľ, to není také strmé. Tadiaľ to sa tam ide niekadiaľ. Tu. Sa healujem. Nakapal som sa. Dávaj pozor na diery, hlavne. Viem. Si musím dať na nabíjačku mobil, aby mi to nahrávalo. Nabíja mi to ten mobil. Nabíja. Žiješ? Nice. Aha. Musel som to zdať ďaleko. Ty kokos, to sme len 300 stats. Kámo, však... 400 ja som 400 už. Dobre, však aj ja, ale... Oh, shit. Dávaj si pozor tam, kde sú praskliny. Dobre, vyskočil som to. Dobre, tuto keď to obídeme, tam sa dostaneme za roh. OK. Tu som hore. Toto musíme obísť. Tuto je taká dobrá cestička. Sem? Teraz stadiaľ to. A ty skáčeš dosť veľa. No, ja viem, ja mám však tie bodky. A tu sme išli, tuším. To tak a tak. Aha. Tuto cez strom, poď sem hore. A ja pôjdem tak. Aha, tak tu je ako keby... Ale nie je tu pasca, dobre. Idem z toho lagu. Ale hýbeš sa. Si v pohode. Dobre. Dobre, berem už ten pajatný. No, tam nechoď, tam je diera aj tak. Tu musíme ísť. Počkaj, tuto asi nie. Kámo, ty si tam skoro spadol. A ja. Bacha, tu steli. Máš tie uchytky? Nejaké? Nemám. Mám iba húb nejaký. Aha, tak počkaj, ja tu urobím takto. Počkaj, kde to mám vinč? Tak. Poď tu ku mne. Tak. Musíš vyskočiť a kliknúť, lebo to nefunguje. No, už hovorím u nás. Čo ma zabíja? Čo ma to zabíja? Aj mňa. No, ja sa zabíjam skôr, než Ale teba nezabíja to, mňa zabíja mraz. Aj mňa. Sem daj campfire. A ja padám furt. Daj tam campfire dole. Jau. Papaj. Mama, teplota sa už zvyšuje. Už to veľmi vidím. Hej. Už je načervené skoro. Počkaj, kde mám tie burgery? A mám ich v inventári. Cheeseburger. Cheeseburger, ne. Ja tu mám ešte tú bloxikolu. No, to si nechaj na potom, aby si sa ďaleko dostal. Tak dobre. Alert, it's snowing in old pit. A please find from the car. Tak. Dobre, ja už musím ísť ďalej. Ja to vyskúšam. Počkaj ma. Ale ono mi to ešte zostalo. Ono to je na viacej použitie asi. Je to len na 30 sekúnd. Čakaj, ja to musím úplne najviac využiť. Tam bola diera. Pomoc. Ja to tu musím využiť čo najrychlejšie. Pomôž mi. Kde si? Pomôž, tu som. Ty si padol tam dole? Nie, som tu. Dobre, blízka sa už u nás. Až dlho nebudem už. No, nic. Mama tu mrzne.
Daj si tam rýchlo tú vlajku. Ja to tu vyhrám za nás. No nic, a počkaj, ja poviem, že čo to vás... U vás sa blízka? Hej, tak stranu. Ty. Like, no. No a už umieram. Kamo, druhá búrka za dnešok. 3 bosky teraz boli. Akože tá búrka je pod nami. No už aj prší. A búrka je pod nami. To je pod nami, pod govnico je a pod nekolca. Takže... Fúka. Dúfam, že zase neodletí na takom... To je strobo búrka. Ja už pomalu umieram. Tu je stan. Ale on je zabugovaný nejak. A v Nemecku by som nechcel byť teraz. Ty, koľko? Tak v Košice by som nechcel byť. Tam do jednej budovy trafil blesk. Lehčí. Do jednej budovy trafil blesk. Tu tiež. Do rieky. Tu mám nic. Tam proste blesk medzi budovy trafil. V Košicoch. Čo ti dáva? Boli ľahkí tí polci. Toto musím vyskočiť. Ukáž. Nula blesku za minútu. Nula blesku na škaline. Si idem kúpiť prúd. Budem chvíľu vybaliť. Ok. Dokým ja to tu dám. Teda pokúsim sa. Ideme fishingu. Smeťari. V búrke som smeťari. Ale nechcel by som. A nie. Jak sa rybári? Musíš ísť pri hento jazero, kde som bol ja, kliknúť. A ja viem. Ja už tam hodil. Som dole, som naspäť. Mám 1800. Rybičky. Tam obrazovky nejaké rybičky. Fish a bass. Fish a fast. Oh, shit. Počkáme na ráno. Hej, počkáme. Takže nový deň, nový ja. A ideme liesť nahoru znova. Ty veľa mňa to tak baví. Toto asi nikto nebude chcieť pozerať 50 hodín. Čo to tu budeme natáčať. Už natáčame 40 minút skoro. Tak hodinu dáme. Skúsime až dovtedy, dokým to nedáme. Do konca. Ne, nebudem to povedať. Ale vám napadaj ďalší. To by si musel si kupovať veci. No poď, hej. Tu poď. Tu dole. Tu na strom. Ja toto vyskočím. Ty to nevyskočíš. Poď. Dobre, nič sa nepovedal. No nic. Ja idem taďalto. Aj nebudem. Stane, to stane. To dáme. Dáme to pár stojí. To iba toto je také moc strmé. Nie. Co tu? No, ty prosím. Skočím to. Ne. No, mi ďalšie neho zostať zase. Jaj, ďalší genia, to bude nás otravovať. Není free server. Dobre, takže sme na privátnom serveri. A ideme to tu robiť, teda. Je, máš hore. Ty už kde si až? To je niekde tvrd. Co to? A? Ja neviem, kde si tu.
Nie si sem. Ani mne moc nejde.